išiel, tady to donesem veľa. Hlavne keby išiel tady, keby ja ho zvládnem posledne. Zo spodu. Veronika. Veronika je tam. Je to dosť ďaleko, to asi vidíš svetlo asi necesta, nie? Nie? To už je... To je ten Majer, či čo to tam je. Asi by som aj mohol, nie? Jak dupoce. Dvaja rovnakí idú za sebou, Várika, Hardy. Tak budem mať možno ďalšieho tlača. Hardy nejsláče, myslím. Ja sa kúknú, jak to Ja som vyzerá. nezavedal nestalo, že by skáčko. No jasno.